Pre mnohých kandidátoch sa dnes začína kľúčový deň na posledné presviečanie voličov. Potvrdili nám to politológovia a nakoniec aj môj host Gabriel Sekely, politológ z Prešovskej univerzity. Prečo je to tak? Prečo až dnes teda sú plné schránky volebných letákov? Prečo stretávame veľmi často vlastne skupiny volebných lídrov? Je to v podstate posledný týždeň, ktorý je kľúčový a rozhodujúci vo voľbách. Viete dobre, že 48 hodín pred konaním volieb je volebné moratórium a teda kandidáti už nemajú veľa času na to, aby mohli ešte akýmsi spôsobom ovplyvniť teda voličov pri konečnom hlasovaní. V tomto čase sa najviac spomínajú práve tie známe antikampane, ktoré sa vedú neraz špinavým spôsobom a chcú alebo majú za úlohu zdiskreditovať kandidátov alebo teda protikandidátov. Ja len Či... doplním, že teda sa objavili trestné oznámenia napríklad vo Vranove nad Topľou alebo tu v Prešove. To znamená, že aj takáto informácia môže rezonovať u voliča, takže sa rozhodne zmeniť svojho kandidátu data. Áno, môže. Máme tu voličov, ktorí sú hodnotovo napríklad alebo ideovo ideologicky ukotvení. Tých asi takáto nepríjemná správa alebo nejaká takáto špinavosť veľmi neovplyvní. Ale práve najnebezpečnejšou skupinou, v úvodzovkách najnebezpečnejšou, je práve tá skupina, ktorá, ktorú klasifikujeme ako nerozhodný alebo teda váhajúci voliči. A to sú vlastne tí, ktorí do poslednej chvíle ani my politológovia, ani sociológovia nevieme, že ako vlastne zareagujú. Každé voľby sa v Prešovskom kraji opakuje téma kupovania hlasov. Máte už nejaké informácie, začalo sa niečo také robiť? Tradične sú to napríklad okresy Prešov, Sabinov, Vranov nad Topľou, Stará Ľubovňa. A, zaregistrovali sme v Prešovskom, v Košickom kraji a myslím, že to bolo ešte v Nitrianskom kraji. A to kupovanie hlasov je, myslím si, že taká rarita slovenských volieb. Nie je to len na Slovensku, samozrejme je to aj v iných krajinách. Je to prevažne práve v tých častiach, kde sú skupiny marginalizované, respektíve tie sociálne slabšie. Chcem sa teda opýtať, či práve v tomto prípade to môžu nejako pozitívne ovplyvniť hliadky, teda to, aby nedošlo k ku kupovaniu hlasov, tie občianske hliadky. Podľa vás mali by tam byť celý deň sledovať to? Určite áno, ja si myslím, že tá, tá ideá tých hliadok je, je dobrým počinom alebo krokom k tomu, aby sa zachovala jednak tá transparentnosť, regulérnosť volieb, čiže aj ten hladký priebeh. Hodnotím to pozitívne. Otázka znie, do akej miery sú oni schopní ustriehnúť komplexnejšie teda to kupovanie hlasov, pretože tu nejde len o vynášanie listkov z volebnej miestnosti, ale tu ide už aj o sofistikovanejšie formy, lebo sú tu napríklad SMS správy, nejaké mailové, teda spamy alebo cieľené maily, takže toto už asi hliadky nedokážu ustriehnúť alebo kontrolovať. Čo v sobotu môže ovplyvniť volebnú účasť? Bude to len počasie, ľudia pôjdu preč, má byť pekne? tak snáď vyjde dobre počasie a že aj to ovplyvní pozitívne teda tú volebnú účasť. A v neposlednom rade je, aby sa zameriavali aj na to, čo je vlastne za týmito ľuďmi, aká práca, z, akého, a z akej profesie možno pochádzajú. Možno aj tieto faktory môžu ovplyvniť teda tú účasť alebo neúčasť voličov a že či vôbec pôjdu k tomu aktu volieb. A to už ako sa rozhodnú, to už je samozrejme vôľa samotných voličov. Ďakujem za rozhovor. Ja už len upresním, že volebné miestnosti sa otvoria v sobotu o 7 hodine a zatvoria sa o 10 hodine v noci. V niektorých obciach budú vedieť volebné výsledky už do niekoľkých minút, teda čo sa týka starostov, pretože je mnoho obcí, kde teda terajší starostovia nemajú proti kandidátov. Napríklad tu na východe môžeme spomenúť obec Lenártov v Bardiovskom okrese alebo Nižný Hrušov vo Vranovskom okrese.